Čaute motorajdiaci. Čaute. Vitajte v Bratislave. Nachádzame sa pred notoricky známou budovou Inchebi a určite viete, čo sa bude odohrať. Vnútri vlastne po dvojročnej prestávke sa obnovuje výstava motocykel, ktorá bola odložená z dôvodu pandémie. Tak vám prinášame také krátke, rýchle zoznamovacie video, kde sa dozviete alebo pozriete si to, čo sa tu dá najbližšie 4 dni vidieť. Poďme sa pozrieť donútra. Tak vítajte vo výstavisku. Treba povedať, že samozrejme po tých problémoch a po dvojročnej prestávke je tá výstava trochu menšieho rozsahu, ako sme boli zvyknutí. Napriek tomu si tu môžete pozrieť aj nejaké tie tradičné značky a novinky od tradičných výrobcov ako japonských Honda, Yamaha, Kawasaki, ale čo je dôležité, na tejto výstave nájdete aj pár chuťoviek. Niektoré z nich máme už tuto za nami a tým by som asi začal. V tomto stánku sa nachádza viacero modelov takých exkluzívnych výrobcov, ktorí vyslovene robia chuťovky a kusové záležitosti. Za mnou si môžete pozrieť dva modely od značky Brav Superior. Je to pôvodné anglická značka, ktorá vždycky produkovala, vyrábala vyslovene, že exkluzívne chuťky, exkluzívne motorečky, doslovné chuťovky. Tieto motorky dodnes sa vyrábajú, teda vyrábajú sa vo Francúzsku, majú vlastný motor, kopu špeciálnych zaujímavých technických riešení a je to tak, že celú tú motorku od začiatku do konca vždycky kompletuje jeden človek a tuto je podpísaný na štítku, čiže naozaj to nie je žiadna tuctovka. Tento model SS100, ten od vlastne je takým retro predstavením a odkazuje sa na tú históriu Brav Superior. To označenie SS100 znamenalo v minulosti, že tá motorka dokázala ísť 100 mil za hodinu. Mali vlastne model SS80 a neskôr SS100. To bolo dávno, dávno v minulosti. Rovnako, čo sa týka histórie, je tu odkaz, tá predná vidlica, akú mali. A zaujímavosťou napríklad na tomto kusku je táto, dá sa povedať, štvorkotúčová predná brzda. Sú tam dva kotúče a v brzdovom strmene sú vlastne tri doštičky. Je to taký hamburger, je to taký sandwich, ktorý žmýka tú brzdu. Vzadu druhý Brav je model Lawrence. Je to odkaz na Lawrencea z Arábie, ktorý vlastne vlastnil až 8 kusov, myslím, motocyklov tejto značky a jazdil na nich a žiaľ vlastne aj jedna nehoda na motorke sa mu stala potom neskôr osudnou. Keď sa posunieme ďalej, tuto nájdeme jedno CCM-ko. Je to vlastne malý anglický výrobca, limitované počty motoriek vlastnej takejto konštrukcie, športovo, skramblerovo zamerané. Bude to takisto relatívne kusovková výroba a kusovková záležitosť, ak sa to vôbec podarí na našom trhu zlegalizovať, pretože tá motorka nemá napríklad ABS. No a tuto za mnou si môžete pozrieť Virus. Je to exkluzívna záležitosť, znova v malých kusoch produkovaná. Keď si všimnete to zavesenie, automaticky vás napadne Bimota a je to úplne jasné, pretože ten človek, ktorý stojí za touto značkou, vlastne stojí za týmto zavesením a svojho času vlastne ho priniesol aj do Bimoty a neskôr si teda vytvoril svoju vlastnú značku Virus, teda Virus, ale s týmto Y-om. Sú to exkluzívne záležitosti. Vidíme motor od Ducati a vidíme tento typ zavesenia s prepákovaním na guľovom čape. Vlastne ten človek, ktorý stojí za touto značkou, jeho DNA je vlastne presne motocykle s týmto typom zavesenia. Medzi novinkami, ktoré si tuto v Bratislave môžete pozrieť, je aj tento kúsok za mnou, dlho očakávané Leoncino 800, nový väčší motor od Benelli, zabalený v tom ich Leoncino obale. Tú 500-ku sme už testovali, test si môžete nájsť a toto je vlastne taký veľmi pekne štýlový spravený scrambler, nájdeme tu farebnú prístrojku, ledkové osvetlenie a tak ďalej. Máme tu inak celú ponuku značky Benelli, ktorú si môžete pozrieť. Samozrejme vrátane obľúbeného TRX-ka, veľmi populárneho adventure modelu s 500-kubikovým motorom. Ďalší kúsok, na ktorý ste určite zvedaví, je nové CF Moto v 800-kovej verzii. Adventure motorka, ktorá vyzerá naozaj parádne, naozaj vyzerá veľmi dobre. Ako viete, tuto dole bije srdce, ktoré pochádza od značky KTM, takže aj zaujímavá motorizácia. Máme tu vypletané kolesa, máme tu fajn brzdy, fajn výbavu, nastaviteľný podvozok, ledky a celkovo ten dizajn, ktorý vyslovene, že
môže zaujať mnoho ľudí. V stánku CF Moto nájdeme ešte jednu novinku a to je CLX-ko vo verzii Sport, takže má rozšírené doplnky. Nájdeme tu Brembo brzdy napríklad, monobloky, 17-palcové kolesa a celkovo také zameranie viacej na cestu, iné riaditka a pravdepodobne teda športovejší posed. Takže to CLX-ko z toho kvázi trošku scrambler štýlu presunuté viacej na cestu a medzi naháče. Novinky značky Yava, dlho očakávaný perák, už je teda na našom trhu. Prvé kusy dorazili len začiatkom roka. Jeden kúsok si tu môžete aj pozrieť a hlavne perák je už aj k dispozícii a dá sa teda reálne už aj zakúpiť a jazdiť. Zmenami prešla aj 350 OHC, ktorú si tu teraz môžeme pozrieť vo verzii už Euro 5. Okrem zmien na motore je tu iná kývka, iné kolesa. Samozrejme zmenami prešlo aj predné svetlo, ktoré trošku tej motorke dodáva taký modernejší šmrnc a to vďaka použitiu LEDkovej technológie. A tuto vzadu je 350 SOHC, povedzme, že športka. Je to ako keby pokračovanie toho pôvodného scrambleru, ale je ten model viacej orientovaný na cestu a takisto to má tie vylepšenia, ktoré som spomínal v súvislosti s normou Euro 5 a tým novým svetlometom. Tradičné značky ako Honda, Yamaha a Kawasaki sú zastúpené spoločnosťou Bikers Centrum, ktorá tento rok oslavuje 25. výročie založenia a tiež priniesla dôležité novinky od týchto značiek. Úplne najzákladnejšia novinka je samozrejme NT1100, ktorú sme už testovali v Španielsku. Je to 1100, ktorá vychádza z Afriky, ale je to taký cestnejší model. Viac určite nájdete na motorride.sk. A veľmi očakávaná novinka od Hondy je aj 35-kilowattová CB500X, ktorá už má pre tento rok dva kotúče vpredu. A trošku si nadbehnem, my ju už o pár dní budeme preberať na test, takže máte sa na čo tešiť, budeme ju mať požičanú 2 týždne, takže podrobne si ju preskúmame a môžete sa tešiť na domáci test. A dôležitá novinka pre rok 2022 je aj toto ADV 350. Je to vlastne niečo ako zmenšené XADVčko, taký terénny skúter. Budeme ho testovať, sami sme na to zvedaví, lebo nemá predchodcu. Uvidíme, tešíme sa na ňo. Aj fanúšikovia značky Kawasaki tu nájdú zo pár zelených kúskov a taká najdôležitejšia novinka pre rok 2022 je určite Z650 v RS-kovej verzii, to znamená v takom retro strihu, čiže veľmi obľúbený 650-kový náhačík a s peknými retro detailami. A aj Yamahaci tu nájdú zo pár kúskov od troch hladičiek a určite najzaujímavejší je práve táto R7, je to vlastne MT07 alebo respektíve Tracer 7 v takomto super sportovom strihu, dalo by sa povedať. Normálne ladená na okruh, čiže delené riadidlá a všetko tak, ako má byť pripravené pre športovú jazdu. My sme ju tiež už videli v Miláne. Rozhodne radi by sme ju vyskúšali aj na okruhu. Hádam sa nám budúci rok podarí ju aspoň do nejakých zakrutiek zobrať. A ďalšou zaujímavosťou u Yamahy je táto hasičská Tenere 700. Je to vlastne úprava zo slovenskej firmy, ktorá ju upravila pre hasičské použitie. Je tu zopár takých detailíkov, ktoré prispôsobili hasičom. Samozrejme majaky, tuto dole je taký alumíniový box. Naozaj veľmi pekná motorka, za ktorou sa určite každý rád obzrie, keď ju uvidí na ulici. Obísť by ste nemali určite ani značku Moto Morini. Talianský výrobca stavia nádherné motorky s príchuťou takej tej kusovej produkcie, takej tej produkcie s citom pre detail. Tu máme za nami model Milano s krásnym vidlicovým dvojvalcom, vynikajúci motor. Keď sme už testovali tej verzii Super Scrambler, tak to video si môžete pozrieť. A za mnou dôležitá novinka, model Xcape, ktorý teraz prichádza na trh. Dosť očakávaná záležitosť so zaujímavou cenou okolo 650 kubikový motor, cestovné enduro. Verím, že ho čoskoro budeme aj my testovať. A zaujímavou záležitosťou sú aj skútre Italjet. Robia aj v kubatúre 125 a 200. Tá 125 má naozaj plný výkon podľa legislatívy na to, aby ste ho mohli ešte riadiť s bečkovým vodičákom. A sami vidíte podľa toho vzhľadu, že je to naozaj taký industriálno-technický vzhľad. Je tam zopár pekných zaujímavých riešení. Naozaj veľmi dobre vyzerajú tie skútre. A táto značka bude od tohto roku na Slovensku zastúpená. Prvá predajňa bude v Bratislave a ďalšie by mali potom nasledovať. Ak vás zaujíma trochu aj elektromobilita, tak na výstave si môžete pozrieť aj značku Super Soko, ktorá ponúka či už skútre, ktoré sú tam vpredu, alebo aj malé elektrické motorky do mesta. K výstave motocykel vždycky patrila v posledných rokoch aj výstava customov, takže Customs of Slovakia nechýba.
ani tento rok v tomto výstavisku. Celá táto stredná hala teda patrí upraveným motorkám. Nájdete tu rôzne kúsky, či už na tú cruiserovú tematiku, alebo aj tematiku čoraz populárnejších scramblerov alebo retro motoriek. Takže Custom zo Slovakia prebieha aj v roku 2022. Ako tradične na výstave v Inchebe nemôže chýbať ani bohaté doplnky, príslušenstvo, oblečenie, prilby. V veľkom počte stánkov nájdete produkty, ktoré si môžete nielen obzrieť, ale dokonca aj zakúpiť. Toto je od nás taký rýchly report a rýchly pohľad jedným očkom na výstavu motocykel 2022. Je jasné, je to vidno, že je to menšieho rozsahu, ako to bolo v minulosti, ale po dvojročnej prestávke buďme radi za to, čo máme. Okrem toho si myslím, že je tu pár strojov, ktoré za to vyslovene stoja a sú si istí, že ste ich doteraz pravdepodobne nemali možnosť absolútne nikde vidieť, takže tieto stroje za to rozhodne stoja. A ako vždycky pravdepodobne stretnete kopu známych a priateľov, takže možno aj tak z tohto pohľadu výstava môže byť príjemným spestrením nejakého času na sledujúce 4 dní. Presne tak. Výstava je otvorená každý deň do 6. Iba v nedeľu sa končí o 5. A to je posledný deň, kedy je možnosť prísť na výstavu, čiže v nedeľu o 5. Z našej strany je toto úplne všetko. Budeme radi, keď sem prídete. Zatiaľ sa majte. Čaves. Čauko.